Kde máte brata už? Mešká. Mal by pred minútou začať. No, to on stále mešká. Sráne ho možno chytilo. Čo ho chytilo? Lebo on kaje čo povie a potom to kysne v tom bachore a ujde mu sem tam. Dávam si prvé mínusko. To nie je náhodou váš brat? Hej, ty ten bravček, počkej, ho vzala. Dám si díve. Dobre, som zase agresívny. Zdravím. Martin Bakor, je to spoločnosti, teším ma. Ondrej Binder, chovateľ dobytka. Nedostal som od vás stále životopis, neposlali ste ho na mail, máte ho niekde? Jasne, doniesol som ho. To čo tam máte za fotku? To akurát som oplúval brata. Za tento životopis už máte druhé mínusko. Minus za minus je plus, nie? Google je môj najlepší kamarát a kolega na riešenie každého problému. Google. A nie? Tento brat, to je ten na pozíciu manažera, to nie je ten do chránenej dielne. Bohužiaľ, to je on. Medzi rokom 2016 a 2020 tu nemáte žiaden záznam. Kde ste boli? Aha, bohužiaľ, vtedy som bol vo väze. Čo robíš? Čo ma kopeš? Držu. Veľký krtiš, poltavský skláňar. To som nevedel, že majú. Vo Veľkom Krtiši sklárne, dobre. Školu tu máte Vysoká škola života. Ja som vyrastal na farme, bez jedla, bez vody. Rodičia sa rozviedli, ja som sa rozviedol. Bytky, pouličné nejaké tieto vypalovačky. A nejaké reálne pracovné skúsenosti máte? Bol som zamestnanec roka. Roznašal som noviny, mal som 2 ľudí pod sebou. Vidím, že ste mali rozsiahly tím. Vodičský preukaz máte, tu píšte, že skupina B 100 000 kilometrov. A to sa v sračky sa nedá počúvať. Vraveli ste niečo? Nič, že pre môjho brata to je hračka. Pol roka dozadu mi zobrali za alkohol vodický. Tam som narazil do stopu. Čo? Nie, to som srandoval, to bolo iba v GTAčku. Vtipálek. Máte tu, že hovoríte plynulou mandarínskou čínštinou, že je to váš materinský jazyk. Jasné. Stále mu to ide po tých rokoch tá mandarenčina. A s tým ešte nevideli, ako čítam čínske polievky. Nehnevajte sa, ale divnejšieho človeka som v živote nezažil. On je taký blachnutý trocha, nie je zlý chlán. Slintá troška. Ako Slinta, čo máš za problém? Ja už na toto ozaj nemám nervy, prosím vás, odíďte, toto nemá úroveň. Ja nemám úroveň. Pozri sa na seba, ako máš ty úroveň, ty miništán. Až keď budem prezident, budeš umývať záchody. Posledný krát. To má na tom nejaký papier, na toto jeho správanie. Ale hej, sem tam ho takto strihne. Už 5. krát si myslím, že je prezident tento týždeň.